Čaute ľudia, dneska som nacestujeme Minecraft 1.4.6. Ak to nevidíte, tak sa vám ospravedlňujem, lebo točím to na telefóne, takže si ukážem nejaké pastičky a čo je všetko nového. Snad to vidíte dobre. Som nerád, kebyže to vidíte špatne dobre, takže to vidíte. Dáme si niečo a tu vám ukážem moju horskú dráhu. Teda nie že horskú, ale proste dráhu, ktorú som postavil pred pár. Vidíte, už cestuje ovečka. Dobre, takže to ešte takto vedie. Takto, teraz narýchlo točím, lebo nemám času. Ešte vám ukážem môj hrad, čo som postavil. Je to single player, na budúce si natočíme viacej tutoriálov. Toto je prvý tutoriál, taká skúška, hej, ale nič sa nebojte. Toto je môj hrad. Taký šup. No, narýchlo som spravil. No tak to je z môjho videa zatiaľ všetko. Majte sa, čau.